Dobrý deň, dneska tu máme špeciálneho hostia, pána vedca. Pán vedec, povedzte nám, ako sa voláte a s čím ste ku nám prišli. Dobrý deň, volám sa Palo Vedec a prišiel som tu s mojím skvelým nápadom. AI botmi. AI boti môžu byť vašimi kamarátmi a taktiež majú emócie. S nimi sa nebudete cítiť osamelí. Môžu vám navariť aj upratať. Ďakujeme, že ste ku nám prišli. Tešíme sa na vás aj na budúce. Pozor! Všetci sa evakuujte! Vynález sa pokazil. Začína apokalypsa AI botov. Že ako by sme sa ich mohli zbaviť. Že odpojíme batériu. Ideme na to. Výsledky vyzerajú dobre. Dobre. Zdá sa, že tu nežijú žiadne iné tvory. Táto planéta vyzerá byť vhodná na kolonizáciu.